Takže, ale vás tu je, natoč to, pofotky to zakazují, všetci čakají, tak už se rozběhnu, kdo jich pořádal dohromady. Dobré, takže, úvod. Jadro? Záver. Dobre, takže. Úvod do mojho listu. Sádok sa účastnilo na orientačnom preteku. 17 na jazde zručnosti. Tí dva, čo boli zavyšie, majú svoj dostanú nič. Tí tam darbo, nič žitúvi. Pred vyhlásením výsledkov také mimo poradia tu máme hry spoločenské, tak nakoľko sú tri, tak to dáme takým, čo tu majú malé deti. Takže že ja som si nezobral malé deti. Ja som si mal synovca zobrať do ruky trojmesačného. Jurko, a tu si, no pod poláško, jedna je tvoja, chytaj, hej, hop, kde si? A jedna je tvoja. Dobre, vede, na budúce deti doneseme. Takže. Dve. Radšej. Dá sa povedať takým najležernejším tempom. To zvládol. Najležernejší? Áno, ako si bol úplne posledný. Tak to bol najrychlejší. Hodina 39 minút, 42 sekúnd. Však o čas nešlo. Minúta. Špatne mi to vysvetlili. To je minúta. Hodinu. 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 Čom sa bol najpomenší? Nie, to je posledný. Nie, ono to je celé. Na 14. mieste, čiže predposledom, sa umiestnil Steffi 2. Čiže Steffi 2. Steffi 2. A kde sa to dneska ide? 13. Diva, to bola zrejme. Ja už tam. Na 13. mieste. To treba cigu. Na 13. mieste. Cynikman. Tu máš. A to máš za to vtedy. Dvanácté miesto. Koxo. Martin HC. Budeš točiť? Tak chvíľu točím. Kým nepovedeš. Áno. Na jedenácté miesto mám vo vlaku kvecí, môže aj mužka. Je to Mercedes? Ačko? 10. Už držím. Tak ja idem ja ten ono, len totál drvo čo. Fíha. Hentia som mal hentia. No to je dobré. Na čo nudenie? Dovnútra. 7. miesto, Tomík, 1987. Vymeni na šiltovku. Môžeš, chceš šiltovku. 6. miesto, Hviezda Záhoria, Boxo. Kto mi to chytí? Kto nič nemá v ruke? Na chvíľku, len aby som si dal kameru na ruku. 5. miesto,
Dobre, už môžem. Dobre, díky. Teraz to začína byť napínavé. Čo to je miesto? No tak čtvrté miesto není. Čtvrté miesto kvečko. Iha. A v tom by som víte bylo. No. Tretí, druhé a prvé nám tam spěl aj importér, i to sa nám moc hlubilo, takže tie prvé tri sú nebyli. To sú tie tam vzadu? Prvé tri. Vrátili sa záhadne. No, tam neopieraj o to, to je vlastný kmeny. Áno, tento áno, to je moje, to môžem. Jean-Louis. Dva. Dva. Áno, keď poslúcha je Jean-Louis. A keď ne? Jean-Chuj. Tak vymeniť Jean-Chuj. Jean-Chuj. Ale už som rozmýšľal tie 405. No, jedná raja, vyhlasujeme. Jasné, vidíme, na tým, čakáme, ty sme na tým. Takže. Tretie miesto. Pán si pravdu. Pán nám chcela. Ale pozdravím. Čo, čestné uznanie? Aby si to mohol nehať za rábu a prečíte, ako padne a podaj mi labu. No. Ešte rád potlém. Druhé miesto. Marko 001. Čo? Dobrý. Nováč. Stále za ním. No polovičku sme spolu. Ja som nikdy na to. Polovičku ti chcem počuť. Na koľko? Piate. Ja. Takže prvé miesto Robozova. No, to je ako tradičné. Kto by to mal povedal, že? Indor Glochovi, to ne druhý. Dobre, musím vymeniť. No. Je to ti povedal, že také špeciálne kategórie. Moták roka. Nie, roka. Nie, roka. Moták zrazu. Je to celoročný. No dobre, tak moták roka. Moták, zle sme sa vyjadrili. Zrazu. Najvac kilometrov. Spravil tento človek, čo teraz vyhráva cenu, a teda na to, že nabiehal najvac kilometrov, tak si zaslúži niečo. 52. Kilometre, koľko nabiehal? Koľko? 130 kilometrov. 130 kilometrov. Dostane žemle? On vás mi dá komentár. Ja rovno to. To máš GPS, ale auto. Týto hodnotujú tu na prítomné dámy a zhodli sa, že Vinco. No, dve si no dobre. Jasné, a na budúci rok bude doma najčistejšie, nie? No čo tu? Poprikladaj sa, ja šampón. Keby to bolo len zvonku, vyhrám, no ale sorry, vysával som. Dobre vidieť. Ďakujem vám za účasť. Ďakujem. Ďakujem.
No, aby se to nedrhlo. A i to, že přišli na kolegovi až dvě, kteří to mají teda daleko, ale byli ochotní a dekovat ten svůj čas. A v neposlednej rade ďakujeme zástupcom importéra. Ten tréning není? Kde sú? Boli sme to vyskúšať. Aj teda ceny do náprobenia miesta, ktoré ešte dostanete. Teraz by som poprosil každého posádky, aby išiel k autu. Na každé auto ešte dostanete nejaké hodnosti. Dobre, ďakujem. Čakaj, môžem, čo dostane?